S prezidentom mieru národ stráca vieru, stráca všetkú radosť, Pelé máme ťa dosť. Laxný chlieb a lacné maslo, svetlo nádeje nám zhaslo, žiadny vojak za hranice, predsa Rus nechce Košice. Slovák len chcel slušne žiť, nie lízať Rusákom riť, v lízaní však má prax Pelé, Fiktóviu líže skvele. Národ prostý, holubičí, so smerom sme komplet stratení. S prezidentom, ktorý reku na traktore brodí rieku, nie je núdza o zábavu, ešte že má sestru hravú a bohatú, keďže mu môže všetko platiť.